Takýmto symbolom našej radosti, že sa tešíme, že vás takto môžeme privítať. O to viac, že sa stretávame s priviazkom zasadnutí vlády, že určite to priniesie rozvoj nášmu mestu, nášmu okresu. Vítajte, pán predseda. Nech sa páči takýto symbol nášho folklóru, nášho mesta, nášho regiónu. Hlavným cieľom akčného plánu tu v Hranove nad Toplou je pomôcť vytvárať nové pracovné miesta. Nenachádzame v tomto okrese nič netypické, čo by sme nenašli aj v iných okresoch, kde je vyššia miera nezamestnanosti. Zisťujeme, že tu je veľký podiel dlhodobo nezamestnaných ľudí, ktorí sa veľmi ťažko uplatňujú na trhu práce. Celková odhadovaná finančná investícia v nasledujúcich 5 rokoch, teda do roku 2020, je 123 miliónov eur, z toho z verejných zdrojov 81 a z ostatných zdrojov 42 miliónov eur. Okamžite sme dnes rozhodli o vyčlenení 4,9 milióna eur, tzv. Regionálny príspevok, ktorý uvoľňuje Ministerstvo financií a bude rozložený na obdobie do roku 2020. Spracovatelia tohto materiálu majú ambiciózny plán vytvoriť 2545 nových pracovných miest do roku 2020. Ak si zoberieme, že tu máme okolo 8000 nezamestnaných ľudí v tomto okrese, tak ide o pomerne razantné zníženie miery nezamestnanosti do roku 2020. Dámy a páni, ja som veľmi rád, že sme tu vo Hranove nad Toplou. A verím, že tento nový prístup k znižovaniu a odstraňovaniu regionálnych rozdielov bude mať svoj efekt. Pán primátor, ďakujem veľmi pekne za vytvorenie veľmi dôstojných podmienok. Ďakujem za profesionálny prístup, pretože som cítil, že ste sa tejto téme venovali maximálne. Chcem oceniť aj prístup Prešovského samosprávneho kraja, ktorý poskytol všetky možnosti vrátane agentúry regionálneho rozvoja, aby aj regionálna samospráva prispela maximálnou možnou mierou k úspechu tohto plánu a samozrejme bez tímu splnomocnenca vlády by to nešlo, pretože my sme si vytvorili na ústrednej úrovni orgán, ktorý sa touto problematikou zaoberá. Proces prípravy akčného plánu trval ozaj niekoľko mesiacov. Boli do ňu zapojení mnohí ľudia z okresu, a počas týchto niekoľkých mesiacov sme konzultovali samotný obsah akčného plánu s expertnou skupinou od splnomocnenca vlády pána Marcinčina. V priebehu prípravy, v priebehu rokovaní sme vyzývali jednak zamestnávateľov, podnikateľské subjekty, ale aj inštitúcie samosprávy, inštitúcie neziskového sektoru, školstva. Bol akčný plán konzultovaný, publikovaný, bol to, dá sa povedať, verejný dokument, ktorý ozaj tvoril širokú základňu pre tvorbu pracovných miest v našom okrese. Ak sa pozriete do prílohy akčného plánu, koľko je tam zámerov z oblasti priemyslu, z oblasti poľnohospodárstva, z oblasti samosprávy, z oblasti zlepšenia kvality života, tak ako to pán predseda vlády povedal, nielen tvorba pracovných miest, ale aj zlepšenie kvality života v tomto regióne, tak sa nedá povedať, že by ho tvorila nejaká úzka skupina ľudí za zatvorenými dverami. Určite nie, aké takéto názory niekomu možno vyhovujú, ale je to dokument, ktorý ozaj prezentuje požiadavky celého okresu a verím, že bude znamenať rozvoj tohto okresu v najbližších 5 rokoch.